Telo reaguje na teplotu, tlak, vlhkosť, ale aj prúdenie vetra intenzívnejšie, ako si mnohí myslia. Zaujímavým faktorom je tzv. Ionizácia, kedy nevedomký organizmus reaguje asi najmohutnejšie. Keď sa nasúvajú kladné jóny do oblasti, tak ľudia na to reagujú podraždenie. To sú zväčša tie typy tých ľudí, ktorí sa zhoršia tzv. Jeden deň pred samotnou zmenou počasia. Ďalším fenoménom je barometrický tlak. Pri jeho náraste o 20 tórov je zvýšená záťaž na organizmus až o 400 kg. Mnohí z nás si myslia, že pri tlakovej níži klesá krvný tlak, aj nám. Omyl. Je to dosť rozšírený mýtus v ľudskej spoločnosti. Pravdou je, že pri znižovaní tlaku sa zvyšuje ľudský tlak. Je to vlastne aktivizácia osy hypotalamus, hypofýza nad obličky, kedy teda ľudský organizmus reaguje zvýšením tlaku, vlastne je to určitá obranná reakcia. Pri znížení tlaku trpia hypertonici, teda ľudia s vysokým krvným tlakom, a naopak pri tlakovej výši sa zle cítia hypotonici, ľudia s nízkym krvným tlakom. Ide najmä o ženy a ľudí, ktorí nepracujú fyzicky. Častou je bolesť hlavy. Ďalšou zaujímavosťou je starý fyzikálny zákon. Je to známy, z fyziky známy Boyle-Mariotov zákon. Poznajú ho všetci študenti základných škôl alebo aj stredných škôl, ktorí aktuálne študujú fyziku. Ide vlastne o zákon, ktorý hovorí, že na objem vzduchu a tlak vzduchu je vždy konštantou. To znamená, ako náhle tlak vzduchu klesá, tak stúpa objem. Pri tlakovej níži môžu mať problém ľudia s prínosovými dutinami, zubnými kazmi alebo tráviacim traktom, ktorý uväzní denne 100 až 500 ml vzduchu. Záleží na tom, či napríklad vzduch uväznený v črevách môže odísť tzv. Per vias naturalis, alebo teda prírodnou cestou, alebo nemôže. Ako náhle nemôže, tak človek môže mať aj veľké bolesti brucha. Meteosenzitivita je rozšírená, zmenám počasia sa neubránime. Jedinou príležitosťou je pri zlepšovaní počasia a zvyšovaní tlaku zvýšiť príjem tekutín, a to o 1 až 2 litre denne. Podľa Dionýza Jesenského by sme sa mali naučiť piť dosť. Minimum sú 3 litre čistej vody denne. Keďže káva alebo čierny čaj odvodňuje, treba piť ešte viac.